Čaute športovci, vítajte pri druhom videu zameranom na spodnú časť tela. Minule sme si prešli drepy, dneska tu máme ďalšie základné cvičenie silové a tým sú výpady. Moje meno je Michal Pataky, som zakladateľom ProTraining.sk a už viac ako 6 rokov pôsobím ako tréner. Prejdeme si teraz základné 4 body, na ktoré sa musíš sústrediť, ak robíš výpady. Prvý z týchto bodov je šírka postoja. To znamená, šírku postoja by si mal mať na šírku pánvy. Nemal by si robiť krok cez seba, alebo naopak príliš široký. Čiže presne tak, ako máš šírku pánvy, robíš aj šírku postoja. Ďalej, čo sa týka dĺžky kroku, mal by si mať krok na dĺžku cca, keď si klakneš, máš pravý uhol v kolene, tu v kolene. Toto by malo byť pre väčšinu z nás primerané. Po prípade môžeš ten krok mierne skrátiť, záleží od toho, aký máš rozsah pohybu v bedrovom kĺbe. Ďalšia vec, na ktorú sa musíš sústrediť, je postavenie kolena. To znamená, aby pri výpade koleno nesmerovalo takto dovnútra alebo naopak príliš von. Mal by si ho zachovať v smere špičky. A posledným kľúčovým bodom je smerovanie trupu. Trup by ti nikdy nemal smerovať príliš dopredu, ale máš mať hmotnosť rovnomerne rozloženú na obidvoch končatinách. To znamená, trup smeruje vždy smerom dole a hore. Pracuješ, ako keby si bol piesť v motore. Čiže, ako vyzerá taký výpad, už som ho ukázal, ale pozrieme si ho ešte raz. Toto je výpad na mieste, čiže pravý uhol idem smerom hore. Ešte raz, idem smerom dole a smerom hore. Najčastejšie chyby, ktoré sa robia pri výpadoch, je hlavne veľmi úzke postavenie. To znamená, je to taký modelkovský krok, kedy robíš postavenie na veľmi úzko, to znamená, nohy sú takmer na jednej línii. Ako som povedal na začiatku, mal by si mať nohy na šírku pánvy. Druhou častou chybou je pohyb trupu príliš vpred. To znamená, často ľudia robia výpad týmto smerom. To nie je správne, mal by si mať hmotnosť tela rozloženú rovnomerne na obidvoch nohách. To znamená, koleno nesmeruje príliš cez špičku. S kolenom môžeš pracovať v tomto smere, ako máš špičku. Môžeš používať napríklad výpad na mieste, ktorý som ukazoval, čiže týmto spôsobom. Ďalej môžeš používať výpad smerom vpred, týmto spôsobom. Striedaš nohy. Jedna, druhá. Takisto môžeš použiť výpad vzad, čiže smerom dozadu. Hop. Alebo môžeš robiť rôzne varianty výpadovej chôdze. To znamená, ideš dopredu, jeden krok, druhý krok a tak ďalej. Takže toľko odo mňa dneska k výpadom. Pozri si video poriadne, naskyluj si techniku a budeš mať ďalšie cvičenie na posilnenie nôh a dolnej časti tela. Vidíme sa pri niektorom z ďalších videí. Čaute.